Zdar, vitajte u ďalšieho videjka. Tentokrát je to Babeta 207 typ 500. Je to 207 s elektrickým vypínaním motora. Nemal to cítiť už. A moc, nakoľko je posolené sú cesty. Nechcem chodiť po cestách, tak iba takto po poľňačkách. Ja sme hneď za baňou Nováky. Moc to ťahať nechce. Musí to pýtať nejakú tú generálku. Presu by síce aj mala, no len ťah moc nie. Blatníky sú už troška hrdzavé, ale inak je to všetko pôvodná farba. Aj sedlo pôvodné. Dotankované máme 98 oktánu. No a môžeme sa troška previesť. No, ako hovorím, moc to ťah nemá, ale poďme sa trocha odviesť. To má moc dobrú kompresiu. Nachádzame sa pri Banskom onom, v Banských kladivách. Tu je novácka dvojprudovka. Chceme aj dať cítič. Cítič máme tiež taký, no, špeciálny. Asi sa nám tryska pripchala. Nakoniec nič nebolo, tak ideme sa pozrieť, čo tomu vlastne bolo. Buď bude pripchatá tryska, čo je dosť možné. Nízka hladina asi nebude, lebo preplavuje troška. Môže byť ešte aj tesnenie. Gufero lepšie povedané na kľukovke. Tyristor a podobne. Uvidíme. No, pustíme sa do toho. No, okrem toho tu mám ešte zo pár strojov, môj Mustang čaká na generálku, lepšie povedané už len na gufera a podobne, čo som objednal, ešte neprišli. Prišiel som na to, že trysky boli upchaté, taktiež ešte aj toto je usadené, čiže to rovno vyčistím, nech sa znova neupchávajú. A rozhodol som sa tam dať úplne novú 6,9. Lebo táto už mala tú drážku troška z odratu, ani to nešlo von. A táto je, ako kúkam, tiež ešte upchatá. Čiže tu ešte budem musieť nejakým drotikom prepchať, lebo
ani prefúknuť nejde, ani nič. No a potom to zložíme a odskúšame. Tak po skladaní to celkom ide, akurát to, že to ťa falošný vzduch, sa mi podarilo štift odjebať. Tak to drží len na jednom šroube. Ťah to má podstatne lepší ako predtým. Štartovať to štartuje. Také no furt to ešte není ono, ale treba doladiť a pôjde to. Môžeme pokračovať tam, kde sme nedošli. Šmíka. Vrátili sme výfuk. No, už vyzerá by studene. Mám tak zmrznuté prsty, že aj neviem, či to je horúce, či studene. Dobre. No. Môžeme ho dať do batohu. Očividne máme spojku dojebanú, ako náhle zastavím, tak to zdochne.
Dobre, no, to by bolo zatiaľ koniec tohto videjka. Krátkeho. No. Takže teraz sme strátili výfuk počas jazdy. Pri minulajšej jazde to bola upchatá tryska. Karburátor drží, nehybe sa. Zatiaľ sa na tom dá ísť. No, v garáži si ju potom umiem, lebo som ju celú zašpinil. No a dá sa ti toto krátke videjko ľúbilo, tak daj like a pozatím čus.